Vítajte. Poďme si to tu ukázať. Najprv sa dostaneme do tej nočnej časti alebo spacej časti, kde máme dve úplne parádne postele, plnohodnotné lôžka, celkom dobrý matrác. A dôležité je povedať, že toto sa dá vysunúť a máme ďalší matrác, ktorý to vlastne celé spojí a krásne sa tu vyspia 3 osoby. Úložný priestor je tu na, z bokov, ale aj tu dole. Tento je špecifické, mám ho hrozne rada, v horšom prípade sa sem zmestia aj deti. Sem pomenej. Ale nebojte sa, dávame ich tam len keď sú zlé. Tu si ukážeme kúpeľňu, respektíve sprchový kút, ktorý sme zatiaľ nikdy nevyužili, pretože v dobrých kempoch sú tie sociálne zariadenia naozaj na výbornej úrovni. Ale to nevadí. A vieme to pekne zatvoriť. Ďalšia dôležitá časť. Pecko! Vzhľadom na to, že sú tam tie tablety, chémia, tak nesmrti to. Kde máme kuchyňu, kvázi jedáleň a v tejto kuchyni si viete na pliniaku spraviť veľmi plnohodnotné jedlo, aj umyť riad, aj keď opäť v tých kempoch sú miesta na umývanie riadu úplne štedré. No a dôležitá časť pre štvorčlennú rodinu, nielen pre štvorčlennú rodinu, je chladnička s mrazničkou. Myslím, že dosť dostačujúce, by sme väčšinou boli po 2 týždňoch a stačilo nám to. Kuchyňu vám neukážem vybavenie, pretože veľkú časť som vybrakovala a postavila to sem. Tuto máme opäť ďalší úložný priestor, aj tento veľmi štedrý výsek a okno sa dá samozrejme otvoriť aj celé odostrieť. Viete tu mať plnohodnotnú tmu, ale aj plnohodnotné svetlo. No a vyspí sa vás tu viac, pretože máme ešte toto. Sú k tomu aj schodíky, ale väčšinou dospelý človek vie výjsť cez sedadlá. Tu sa podľa mňa vyspia úplne v pohode 2 osoby. Ak sám chcete mať deti a chcete si ich trošku fixnúť, aby boli v bezpečí, tak je to aj takáto sieťka, ktorú viete hore upevniť. To skúsiť ukázať. Ktorú viete tuto upevniť a tým pádom sú deti v bezpečí. Dá sa sieťka dať po oboch stranách. A vždy, keď stolujeme, je to tu takto dokonale nastrižované. Že Marek. A keď to takto dojeme, ja sa už len otočím. A môžeme ísť.